piatok 13. januára o 12. hodine bude vykonané pravidelné preskúšanie varovnej siete elektromotorických sirén na území Slovenskej republiky dvojminútovým stálym tónom. Na zvyšných elektronických sirénach bude vykonaná tichá skúška. Od januára sa preskúšanie sirén vracia do pôvodného režimu. V roku 2023 sú naplánované 4 hlásité skúšky, a to v mesiacoch marec, jún, september a december. Naplánovaných je aj 8 tichých technických skúšok, a to každý druhý piatok kalendárneho mesiaca o 12. hodine.